Na jednej strane existuje dočasná vláda v Kieve, respektíve na Ukrajine je tam dočasný prezident Oleg Turčinov. Na druhej strane sa stále k tomuto postu a k tomuto mandátu hlási Viktor Janukovič. Kto je dnes teda de facto legitímnym partnerom pre rokovanie? Toto je otázka, ktorú si musia vyriešiť Ukrajinci sami. Nie je úlohou Slovenskej republiky, aby vstupovala do vnútroštátnych záležitostí inej krajiny. Mňa zaujímajú predovšetkým dve témy. Bezpečnosť Slovenskej republiky, národnoštátne záujmy Slovenskej republiky a prispieť našou maličkosťou k tomu, aby nedošlo k ozbrojenému konfliktu na území Ukrajiny. To sú naše strategické ciele. Ale môžete si povedať, kto je pre slovenskú diplomáciu dnes partnerom, že koho rešpektujeme? Slovenská republika uznala Ukrajinu ako suverénny štát. To znamená, že my rešpektujeme Ukrajinu, je vnútornou záležitosťou Ukrajiny, ako si usporiada svoje vnútorné veci.